srdce dám tobie, do sveta to rozpovím, že to moja ruka a ja, iba ty. Love is in the air, every sight and every sound. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Zišli sme sa tu možno jak jedna rodina, aby sme oslávili nevšedný deň v živote dvoch mladých ľudí, ktorí si o malú chvíľu pred Stvoriteľom podajú ruky a na znak vernosti a lásky vykročia na spoločnú cestu života. Ďaleka cestujeme. Celým Slovenskom naprieč. To nemáme vyprázdnuté. Hľadáme nevestu. Pre môjho kamaráta. Ja som si ten rozpík. No, mal dobrú nevestu, našiel som, odporúčil som mu. Áno. A nemáte nejakú, neschválate. Ale teraz tu pred vami stoja a prosia vás o odpustenie a zároveň vás žiadajú, aby ste im dali svoje rodičovské požehnanie, aby ich spoločná cesta životom bola šťastná, veselá, zdravá, požehnaná a dlho večná. Hristos voskrese. Voistinu voskrese. Ja, Silvia, beriam si teba, Peter, za manžela a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu, manželskú poslušnosť a že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože jediný, vo Svätej Trojici a všetci svätí. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Poriadne? Tak, no Milio, pozeraj. Ako Evanke rozpívala? Peťko Pokosita, to sa naučíš, Peťko Pokosita rozumie. Podaš Hospody našim novom manželom, Petrovi Silvii, mír, zdravie, zdohodenství jen, na mnohaja i blahaja lítá. Stage. I got my crew, I'll get you moving. It's what